všetko to, čo som slúbil a to, čo som povedal ešte koncom roka a čo sa vlastne za tento rok udialo, tak dneska za chvíľočku prebehnú voľby a verím, že prezident a celý výkonný výbor budú zvolení v spokojnosti k všetkým a takisto, ako som aj teraz povedal, som rád, že sú navrhnutí moji ľudia z tohto výkonného výboru, či už do výkonného výboru alebo do ďalších komisí. Takže aj to, čo sa vo veľkom mi vytýkalo minulý rok, že akých ľudí som si zobral do výkonného výboru, tak nakoniec sa ukázalo, že títo ľudia majú perspektívu a že teda dvaja z nich kandidujú na prezidenta a ďalší kandidujú či už na výkonný výbor alebo do ďalších komisí. Nejaký váš favorit? Nejdem dávať favorita, pretože tak ako som už povedal, obidva boli u mňa vo výkonnom výbore, rozhodli sa kandidovať, keďže vedeli, že ja už toto ďalšie obdobie nemienim kandidovať a už im len držím palce, aby jeden z nich vyhral. A neviem, čo ľudia kandidáti hovoria, že chcú spájať vrcholové hnutie, je to v zásade snom asi každého, ale čo hovoríte na to, že zaznievajú tu slova ako populista, zbojník a podobné záležitosti? Tak je to trošku dramatické, takže nie je to, lebo keď to je také veľmi suché, tak všetci sú prekvapení, že to je také automatické, tak teraz je to trošku dramatickejšie, takže treba to brať tak. Čo hovoríte na vaše pokračovanie v hokeji, treba hnutí na Slovensku? Teraz ste skončili s tým prezidentom. OK, čo ďalej, pán Nemeček? Sú veľké špekulácie už o tomto, ale ja som to povedal, že mám ešte nejaké vízie, ktoré by som chcel ešte si splniť a chcel by som ako ešte byť nápomocný pre slovenský hokej, ale o tomto musí rozhodnúť nové vedenie s novým prezidentom v budúcich dňoch, týždňoch a podobne. V prípade, že by prišla taká ponuka, aby ste pokračovali na zväze, prijali by ste ju? Určite by to musela byť ponuka, ktorá by ma zaujala, alebo proste by som videl nejakú budúcnosť tom. Keby to bolo naozaj zmysluplné, tak určite budem o tom uvažovať a budem sa snažiť to ako splniť. Je to otázka, ešte hovorím, je to možno súvislosť s majstrovstvami sveta, ktoré sú to na Slovensku, by ste už jedni organizovali. V tejto úlohe možno toto je tá vec, ktorú by ste ponúkli, ktorú by ste vedeli ponúknuť? Veľakrát počúvam túto otázku, lebo všetci videli len 2019 rok, ale my máme veľmi blízko majstrovstvá sveta do 18 rokov, ktoré sú budúci rok. Hneď 2 mesiace za to máme inlineové majstrovstvá sveta, ale paralelne sa už aj organizujú tie veľké majstrovstvá. Takže to sú 3 podujatia, dá sa povedať, vo veľmi krátkom čase, ktorým sa treba venovať. A toto je jedna z vecí, o ktorej určite budeme rozprávať. Veď len taká nostalgia po tom všetkom. Ľudia si to predstavovali pred rokom, keď to všetko vznikalo, keď ste prišli do tejto funkcie. Už ste to spovedali. Je taká nostalgia, hovorím presne, také stručné zhrnutie toho celého. Tak určitá nostalgia pochopiteľne, že musí byť, pretože v tých vrcholových funkciách som bol na hokejovom zväze dlho. Zažil som aj dobré obdobie, aj to horšie obdobie. To najhoršie obdobie bolo ten posledný rok, pochopiteľne, ktorý tu prebehol. Myslel som si, že tie 4 roky od toho 2015 do 2019 so svojimi spolupracovníkmi dotiahneme. Žiaľ, nestalo sa tak, ale tak, ako bolo už povedané, mohol som kandidovať, ale som sa rozhodol nie, takže nič neľutujem a ja len verím, že hokej pôjde ďalej a už pôjde len vyššie a vyššie. Má na to slovenský hokej, aby sa vôbec spojil pri tomto turbulentnom, pri tomto všetkom? Má hokej, aby sa spojil, aby sa ťahal v jednej línii, lebo potom dosiahneme ten úspech. Tak to nie, keď sa budeme rozvíjať. Je to pochopiteľne o ľuďoch a o ich snahe sa spojiť a všetci to proklamujú, tak ja len treba veriť tomu, že to tak naozaj bude. Ďakujem.